Možno vidíte, že som ostrihaný, konečne, lebo však viete, že počas pandémie boli všetky malé biznisy zatvorené. Naozaj, strihala ma moja pani a možno mi tým zachránila život, lebo ja som vyšiel von, až keď mi dorástli vlasy, ale lenže tuto mi začali rásť vlasy nad ušami. Ako nebolo to príliš veľa, lenže ja som si vyrobil tik. Normálne, toto som stále robil. Aj pre druhú stranu. Toto. Neboli tam reálne, ale tik som mal, plus to bol signál pre vlasy v ušiach. Že poďte von, vyrastajte, je to legitímne, však aj okolo sú vlasy. A vtedy som si povedal dosť. Zavolal som mojej kaderničke, ktorá bola zatvorená, že Maroška, musíš ma ostrihať, lebo ja mám tik. A ona, že teda dobre, a viete, že biznisy boli zatvorené, takže sa strihalo a pracovalo doma, každý robil doma a to si už vošiel do toho paneláku, už si videl na menovkách, že Alenka Nováková na prvom poschodí nechty, Tomáš Jeřábek, pánsky eskort. Nie veľmi úspešný, ale vošiel som teda ku nej, hovorím, Maruška, musíš ma ostrihať, lebo ja mám tik. Priatelia, ona ma strihala uprostred kuchyne, normálne sadol som si, ale akože chcela zachovať dekorom, hovorím, Michal, ako to chcete? Hovorím, tak ja by som to chcel tu na takto nakrátko vzadu, tak dostrate na túto hore, akože som sa práve zobudil a ona, že hej, a ja by som chcela pracovať pre NASA a bude to tak, ako to budete vždy a hotovo. Priatelia, začala ma strihať, potom ma ostrihala, potom začala oprašovať tie vlasy zo mňa, ja som sa cítil ako artefakt, ale lenže potom išla mi umyť hlavu, priatelia, do toho dresu, kde umýva riad špinavé, taniere okolo, takto som, začala to dávať zo mňa dole nejakou jarou, čo umýva riad, mi umýla vlasy a potom akože, že chcel som sa vidieť zozadu, že jak ma ostrihala, nemala tam to zrkadlo, to kadernícke. Viete, čo mi dala? Kastrol, hrniec, normálne, však Michal, pozrite sa zozadu do hrnca. Tak kúkal do hrnca, hovorím, a spredu, tam je mikrovlnka. Tak sa... Vždy platím 25 eur, to je, ja neviem, u vás 20 000 českých, neviem, netuším, nepoznám vašu menu. Nemala mi vydať, tak mi hovorí, že Michal, mám 2 jogurty v ladničke. Viete, ale ja som s 2 jogurtami išiel domov, to bol môj výdavok.